Po víkende vitajte pri obrazovkách. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Na úvod mimoriadna správa. V sobotu v noci okolo 11:30 sa v Starej Pazove stratil 13-ročný Peter Mitrovič, ktorý sa bicyklom vracal po ulici z Majovina domov, no bez stopy zmizol. Táto správa otriasla nielen celou Pazovou, ale aj Srbskom. Polícia okamžite začala konať, vyhlásila po chlapcovi pátranie a prosila občanov o akúkoľvek informáciu. Vďaka intenzívnej práci po 24 hodinách policajti chytili 54-ročného Pazovčana M.J., jeho dvoch synov 19-ročného a maloletého 17-ročného a tiež 19-ročného A.M., ktorý im pomáhal. Spomínaná štvorica 13-ročného chlapca v sobotu uniesla, zviazala ho a odviezla osobným autom značky Punto do opustenej chaty v Belegiši, kde ho strážil jeden z únoscov. Chlapca sa policajtom podarilo nájsť bez zranení včera večer o 23:45. Proti štvorici únoscov bolo podané trestné obvinenie, boli zadržaní na 48 hodín, odkiaľ budú predvedení na vyššiu verejnú prokuratúru v Srbskej Mitrovici. Nasledujúce zábery zachytávajú šťastný návrat syna do náručia rodičov. Najvažnije da je dete dobro, da je pronađeno i zahvaljujući ogromnom radu ljudi iz policije i uprave kriminalističke policije i policije iz policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, žandarmerije, svih ljudi koji su se uključili i hoću njima pre svega da se zahvalim. To su stvarno profesionalci prve klase koji su za jako kratko vreme u teškim okolnostima i teškim uslovima uspeli da rasvetle ovaj slučaj i da dečaka nađu nepovređenog, da ga uzmu od otmičara, da uhapse sve one koji su učestvovali u ovom izvršenju ovog krivičnog dela i da kažemo da imamo jedan dobar epilog, imamo srećan epilog svega ovog. Vidjet ćemo naravno i danima će se naravno rasvetliti svi motivi ovog krivičnog dela, ali veoma važno je da svi znaju da nijedno dete u Srbiji nije nezaštićeno, da je srpska policija tu u svoju decu, svoje građane, da ne postoji niko koga nećemo progoniti za tako nešto i da ćemo se truditi da u najkraćem roku, kada su ovako teški slučaje u pitanju, rješavamo slučaje da našu decu živu i zdravo vraćamo. Naravno, ovo je poruka svima koji razmišljaju o tome da čine krivična dela protiv naše dece, da tako nešto i ne pokušavaju, zato što neće biti to koga ruka srpske policije neće dočepati, tako da još jednom hvala svim mojim momcima koji su danonoćno radili, stvarno došao sam da ih podržim, a i drugo da vam kažem, kada je neko od naše dete oteto, gde je drugo i pametniji da budem nego ovde. Tako da hvala vam divnim ljudima iz komšijama koji su se okupili ovde i iz Pazove koji su došli da podrže ovu porodicu, hvala svim građanima koji su bili zabrinuti, zaista takva vrsta podrške znači i drago mi je da su podržali naše kolege iz policije koji su ovaj posao veliki uradili. Pokračujeme ďalšími správami. Prezident Alexander Vučić sa zajtra v Bruseli stretne s predsedom Európskej komisie Jeanom Claudom Junckerom a plánuje aj pracovnú večeru, ktorú šéfka diplomacie Európskej únie Federica Mogherinová organizuje pre lídrov Západného Balkánu. Hlavnou témou rozhovorov bude pokračovanie dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Minister zahraničných vecí Ivica Dačić vyhlásil, že 31. októbra sa bude konať zasadnutie Bezpečnostnej rady OSN, na ktorej sa bude diskutovať o situácii na Kosove a Metochy, a to aj napriek pokusom Prištiny, ktorá tomuto stretnutiu chce zabrániť. Hovorkyňa šéfky európskej diplomacie Maja Kociančičová oznámila, že keď bude formovaná nová vláda Kosova, mala by zrušiť 100% clo na tovar zo Srbska, ale aj Srbsko by malo zabezpečiť prajné prostredie na rozhovory, ktoré umožnia funkčný dialog, informuje Index Online. Kociančičová povedala, že Európska únia očakáva od všetkých politických aktérov, aby naďalej podporovali tento proces, ktorý má kľúčový význam nielen pre Srbsko a Kosovo, ale aj pre celý región. Pokračujeme v spolupráci s členskými štátmi a medzinárodnými partnermi, predovšetkým Spojenými štátmi americkými. Dialóg medzi Belehradom a Prištinou je sprostredkovaný Európskou úniou a je to proces, ktorý iniciovalo Valné zhromaždenie Organizácie spojených národov, pripomenula Kociančičová.
Zajtra sa o 10. hodine vo Veľkej sále Bielej budovy bude konať 46. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Z hlavných bodov programu príde na rad pretras návrhu o rebalance rozpočtu obce na rok 2019, pretras návrhu rozhodnutia o vykonaní zmien a doplnkov v pláne generálnej regulácie sídel Golubince a Bánovce, a to Staré Bánovce, Nové Bánovce a Bánovce Dunaj. Diskutovať budú aj o rozhodnutí o vykonaní zmien a doplnkov priestorového plánu obce do roku 2025. Ďalej na rad príde aj téma o zmenách a doplnkoch v oblasti taxislúžieb a podobne. Na programe je spolu 14 bodov. V sobotu sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove konal koncert kvarteta Bilitis z Nového Sadu. Tento jedinečný komorný súbor, v ktorom sú flauta, husle, violína a violončelo, zahral najkrajšie skladby Mozarta, Vivaldiho, Schumana či Handla. Vďaka výbornej akustike hudobníci zanechali fantastický dojem. Kvarteto tvoria aktívni muzikanti, pedagógovia na hudobnej škole Izidor Bajč a na Akadémii umení v Novom Sade a tiež sú členmi orchestra Vojvodinskej symfonici a opery v Novom Sade. V sobotu sa v Starej Pazove otvorili brány jubilejného 50. ročníka prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku, ktorú milovníci múzy Itálie poznajú pod názvom Divadelný Vavrín. Pred samotným slávnostným otvorením prehliadky na doskách, ktoré znamenajú svet, sa v predsále divadla konala vernisáž výstavy fotografií Filipa a Michala Lašutovcov, fotografov zo Slovenska, ktorí svoj objektív zamerali na prácu vojvodinských ochotníckych súborov dolnozemských Slovákov. Tento nápad skrsol v spoločných rozhovoroch Michala Lašuta s Alexandrom Bakom. Keď sa mi koncom septembra ozval, že teda bude to naozaj, tak som urobil taký výber fotografií, ktorý sa mne páčil, ale keďže je to veľmi náročné, tak som mu to poslal, aby sa trápil on a urobil už taký výber, ktorý aj tým divadelníkom niečo povie, lebo mne sa páči niečo iné a on to zobral z toho hľadiska, aby tí divadelníci sa videli na tých fotografiách. Po vernisáži nasledovalo slávnostné otvorenie divadelného Vavrína, na ktorom v publiku nechýbali konzulka veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade Barbora Galovičová, pomocníčka predsedu obce Stará Pazova Nataša Mičičová či predstavitelia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Keď začali s týmto živaždelným Vavrinom, bolo to dávnom 1970. roku ešte v Barskom Petrovci, že ani nerozmýšľali, že ten živaždelný festival potrvá toľko dlho. Jednoducho asi organizácia tých festivalov išla rok za rokom, aj prišlo prvé výročie, druhé a tak ďalej. Ako vidíme teraz už 50 rokov je veľmi veľa. V prvý deň prehliadky si obecenstvo mohlo pozrieť dve predstavenia. Tohto roku bude výkony hercov hodnotiť komisia v zložení docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec, magistra umení Milina Chrťanová, diplomovaná bábkoherečka a Zdenko Kožík, dlhoročný herec ochotník. Divadelný Vavrín potrvá do nedele 3. novembra a podporili ho Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Pokrajinský sekretariát kultúry verejného informovania a stykov s náboženskými spoločenstvami a obec Stará Pazova. Počas víkendu sa odohrali viaceré futbalové zápasy lokálnych klubov. Omladinac v sobotu hosťoval v Zreňanine, kde prehral s domácimi 0-1. Dunaj v nedeľu v Bečeji prehral nad OFK Bečej 1918 zo skóre 0-3. V 11. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v Starej Pazove sa v nedeľu odohralo obecné derby, kde Radničky z Novej Pazovy vyhrali nad domácou Jednotou 2-1 a Podunavac v Belegiši vyhral nad Červenou hviezdou z Nového Sadu zo skóre 2-0. Deň predtým Sremac z Vojky v Bačkom Jarku prehral 1-4 s Mladosťou a Jadran z Golubiniec prehral v Beočíne s Cementom 0-3. Po 11. kole Jednota je na 6. mieste, Podunavac 8., Radničky 9., Sremac 12. a Jadran 16., posledný v tabuľke. V
útorok ochladenie teploty len od 10 do 17 stupňov, počas celého dňa oblačné počasie len s krátkými slnečnými intervalmi a v noci meteorológovia ohlasujú dážď. Vietor zo severu zafúka do obeda slabo, po obede už trochu intenzívnejšie. Ešte meninoví oslávenci dnes je v kalendári Šimon a Júda a zajtra oslávia meniny Kláry a Valentíny. Na dnes je to od nás všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.